ja tomu nerozumiem. No čo oni tam spolu robili? Čo, spolu sa pozerali do blba? Alebo si hľadali blžky? Alebo hrali piškvorky? No, raz mi povedal, že ju chytil za prso. Prso? Oh, ja som začal chytať za prso v škole, ale... Koľko oni sú spolu? Roky. Neexistuje. Tak toľko mi to tajili. Mikitka mi všetko povie. No vidíš? Asi si myslel, že by si tomu nepochopil. Ale nebuď drzý. Veď on vie, že ja v týchto záležitostiach expert. Čiže ty si na všetko expert. Čo ja tu vysvetľujem a hlavne tebe? Ale to, že on nikoho nedostal do postele ani na tom sústredení v Moldavsku. Bože, veď tam sa muselo piť horšie ako kasárne. Aha, čiže takto to je. Ak chceš babu dostať, tak ju musíš najprv opiť. Dobre. Rada experta, to si zapamätám. No niekto musí, niekto nie. A ty? A ty kde si sa dostal? Čo, akože... No? Ktorým smerom od prs? Ale jak to myslíš, že ktorým smerom od prs? No myslíš akože dole alebo hore? Lebo ak hore, tak áno, dostal som sa. Jednej som aj obhryskával uši. Ty počúvaj, nebuď drzý, lebo ja ti odhryznem uši a prestaň provokovať. Aspoň dnes si dajte pokoj. Mikitka sa nám bude ženiť. Ale sa tešíme, my sa tešíme, no. ale ty si vedela o tom, že Lidia bola jeho prvá. Že do včerajšieho dňa on bol pánec. A čo ti je do toho? Ale Polina, nepoznáš syna, no tak keď mu 25 rokov trvalo na to, že by išiel na vec, čo bude, keď svadba vybuchne? A prečo by mala vybuchovať? Je to svadba, nie dynamit. Ale veď poznáme, jaká je Lidia. Je taká nestalá, komplikovaná. A čo keď to zruší? Bože, nemaľuj zaš čerta na stenu. Ale ja nemaľujem čerta na stenu. Ja len hovorím, že keď mu to tak dlho trvalo, tak mu bude zas 25 rokov trvať, kým si nájde nejakú inú. Taký je spomalený. Ty čo zastrepeš? Akých 25 rokov? To, čo mal naháňať baby v plienkach? Ne, my to nemôžeme tak nechať. My musíme tú svadbu zorganizovať. Zorganizovať skôr, ako si Lidia to rozmyslí. Ja okamžite volám kamarátovi, nech nám dá zľavo na reštauráciu a ty zavoláš mesiarovi, nech nám pripraví dobrú ponuku. Tak, nie. Je mi ľúto, že máš za oca šaleniaka. Ale ty, neopovaž sa volať tomu mesiarovi. Čo? Ale nič.